Čiže poďme teraz na trošička pozitívnejšie správy. Vyzerá to tak, že Bitcoin by teoreticky mohol ísť na tie hodnoty 150 000 až 200 000 dolárov, a to ešte vo veľmi skorej dobe a možno ešte aj oveľa vyššie. Je to hlavne skrz toho, že na Coinbase bolo vybraných extrémne veľa bitcoinov, skoro 10 000 bitcoinov, čo už nie je až tak, no konkrétne 9739 bitcoinov v hodnote viac ako 1 miliarda dolárov. Toto všetko môže spôsobovať práve supply shock. A ten supply shock, alebo teda šok z toho, že nie sú bitcoiny na burzách, môže spôsobiť to, že bitcoin nastaví si raketku niekde a proste vystrelí na mesiac a možno ešte aj teda ďalej, a to hlavne skrz toho, že ten záujem o Bitcoin je a bude podľa mňa narastať, pokiaľ uvidíme takéto pozitívne dni, bude narastať, bude stále väčší a väčší, lenže problémom je, že na tých burzách je stále menej a menej Bitcoinu, a hlavne teda keď vidíme aj takéto odpredaje. Jasné, že ono sa to stále bude takto pohybovať, hej, skrz toho, že proste niekto, kto tu hodluje ten Bitcoin od neviem ako dlho, hej, možno nejakých zopár rokov, a zrazu vidí, že OK, nakupoval som Bitcoin na 10-20 dolárov a zrazu sa to posunie na 120 000, 150 000, 160 000 dolárov, a vy zrazu zistíte, že zo svojej malej investície môžete si postaviť dom a proste neriešiť vôbec nič, tak jasné, že ono bude tu nejaké volume, budú tu plynúť nejaké tie bitcoiny, ale ak záujem bude oveľa väčší, alebo teda dopyt bude oveľa väčší ako ponuka, tak tam bude nastávať práve ten supply shock, ktorý nás môže odstreliť na úplne šialené hodnoty. Viem, že viacerí možno neveria tomu, a ja takisto, ja som tu na dosť veľká konzerva, čo sa týka ceny, hej, že môj target je zhruba okolo tých 150 000 dolárov, ale už pomaličky začínam vidieť aj hlavne tie úrovne možno okolo tej 200 000, dáva to celkovú logiku, hlavne teda keď sa bavíme o nejakom píku a odstrele, ale čo sa týka takých tých hodnot $1 000 000 a takéto vysoké sumy, to teraz v tomto danom rane neočakávam, ale je to možné hlavne skrz toho, že už tu vidíme úplne inú realitu, ako to bolo niekedy. Čiže niekedy to bolo len taký, mali sme tu veľmi malé pieskovisko s tým, že sme sa proste hrali na tom pieskovisku skoro po väčšine iba individualisti, ale tým, že v Amerike začínajú prichádzať, alebo teda Amerika a viacero regiónov vo svete sa začína celkovo zameriavať na kryptomeny, začína uvoľňovať tie zákony, čo sa týka kryptomien, tak vidíme, že už stále viac a viac spoločností proste sa púšťa do investícií, stále viac investorov začína práve vkladať peniaze do Bitcoin, do kryptosektoru ako takého. Ako si môžete všimnúť, čo sa týka len tohto daného roku, čo ešte ani polorok neprešiel v roku 2025, a môžete si všimnúť, že najväčšie inštitúcie najväčšie nákupy zažívame práve od inštitúcií, hej, čiže toto sú podniky, následne ETF-ka, rôzne fondy, ďalšie, čo nevieme, že kto to vlastne je, vlády takisto, no a následne individualisti tu jednoznačne strácajú ten švung a meno, čiže vidno, že je to práve o tých inštitúciách, a celkovo to súhlasí s tým prvým článkom, kedy napríklad pri malých hráčoch, ako sme my, ako sme obyčajný retail, tak pri retaile by nebolo možné, aby sme zažili nejaký ten supply shock, lebo retail proste si povie, tak ako VX Quantum ďalších ľudí, ktorí ste prišli možno práve teraz k Bitcoinu, alebo teda nedávno, a ste si povedali, ty môj kokos, to je príliš veľmi drahé, 95 000 dolárov, alebo sme blízko pri 100 000, ja to nakupovať nebudem, lebo je to drahé, a toto je taký ten mindset malého hráča v trhu, kdežto inštitúcie sa na to takto nepozerajú. Keď sa pozriete na dobre, tak akože Ujo Námorník, hej, Michael Saylor, ten proste má úplne inú víziu, ale on viackrát vo viacerých podcastoch už dávnejšie rozprával, že on je šťastný, že dokáže nakupovať pod hodnotou 100 000 dolárov za jeden bitcoin. Pre ňo to naopak nie je vôbec žiadna drahá vec, a to hlavne skrz toho, že on vidí tú víziu, čo prináša bitcoin. Čiže je tam jednoznačne limitovaná zásoba bitcoinu, čiže tým pádom tých bitcoinov bude len 21 miliónov dolárov, a keď pôjdete na môj Twitter, kde uvidíte to unášanie, takisto tam uvidíte aj vynikajúcu vec od Coinbaseu, ktorá má fakt, že krásnu reklamu na to, aby vám ukázala, že aký necenný je fiat systém, alebo teda fiat, aké peniaze ako také, a aký cenný začína byť bitcoin, alebo aký bude cenný bitcoin v budúcnosti, s tým, že viacerí rozprávajú o tom, že
nikdy nebude platidlom. Už teraz je platidlom minimálne teda u nás, ktorý máme ten daný Bitcoin, ale hlavne, keď sa pozriete do histórie peňazí, tak tam nájdete také správy, že niekedy peniaze, alebo teda nejaká hodnota výmeny, hej, čiže kvázi peniaze boli kamienky, mušle, kadejaká somarina, až nakoniec mám taký pocit, že niekto v Mongolsku, či kde v Karike proste prišiel s papierom, že toto budú tie peniaze, kde budeme mať zapísané nejaké tie hodnoty a odvtedy sa to prakticky nejako traduje a mení, ale hej, fiat nie je až taký príliš veľmi starý, ako boli niekedy dávnejšie platidla, čiže to isté sa môže stať s Bitcoinom skrz toho, že čo je ten celý platobný systém, je systém dôvery a ak my budeme dôverovať tomu, že OK, tak Bitcoin je backnutý niečím, nie že, lebo veľa ľudí žije v tom, že nie je backnutý vôbec ničím, čo nie je príliš veľmi pravda, alebo minimálne je backnutý obrovskou hodnotou peňazí a takisto aj pálením elektriny a následne spaľovania peňazí za tú danú elektrínu, čiže ľudia, alebo teda minery nakúpili obrovský hardware, ten zapoja do siete, minujú, spaľujú tú energiu a za tú energiu ešte aj platia niekomu peniaze. Hej. Čiže ono je to backnuté prácou. Proof of work. Čiže ten Bitcoin je fakt, že dostáva sa do takej tej dokonalosti, kedy to vidia už aj pomaličky viaceré inštitúcie, čo je skvelá správa a môžeme len očakávať, že to pôjde fakt že do extrémnych výšin. Možno nie v tomto rane. Ja celkovo takisto neočakávam žiadny šialený run. Určite, ale nepredávajte, aspoň teda, hej, ja nie som finančný poradca ani nič také, ale pozrel by som sa aj na iné možnosti, než na odpredaj Bitcoinu. Napríklad využite Firefish, kde nemusíte dokonca predávať svoje Bitcoiny a viete sa dostať k zaujímavej sume peňazí, čiže určite nájdete link v deskripcii. Nie som dokonca ani nimi sponzorovaný, ale myslím si, že je to stále lepší a lepší servis, hlavne v týchto daných časoch, kedy môže to byť fakt, že posledný leg up. Tu má Michael Saylor správu, že prečo napríklad inštitúcie takto ženú sa po Bitcoin investícii, tak minimálne už okrem tých vecí, čo som teraz vymenoval, úplne najľahšia vec. Michael Saylor vám ukazuje, že aké profity on má, hej, aké výnosy má, čiže zatiaľ teda len teraz v tomto danom roku má výnos 15,5%, čo je úplne šialené na Bitcoine a už zarobil, má zisk v Bitcoine vo výške 7,2 miliardy dolárov. A práve tieto čísla vidia aj ostatné inštitúcie a možno si teda začínajú rozprávať, že aspoň niečo. A teraz si vezmeme, že my sme takto začínali. Aspoň niečo. Dám si tam pendu, hej. Následne som prestal fajčiť, tak dobre, dám tam aspoň to, čo som dával denne na cigaretách, tak tam dám mesačne, koľko som ušetril, niekedy minul na cigaretách, tak proste toto dám do Bitcoinu. A takto kumuluje. A toto presne je mindset, ktorý začne lámať tie inštitúcie, lebo predsa sú to takisto len ľudia, ktorí začnú pomaličky investovať. Predstavte si, že Mišo Námorník bol hejter Bitcoinu a teraz jeho spoločnosť má 568 840 Bitcoinov na svojej súvahe. Čiže tá zmena príde, je to len proste otázka času, kedy sa to stane.